Prosíme o pozornosť. Máme osobný odkaz od Jozefa Starostlivého. Ďakujem. Teraz mi dovolte povedať vám o skvelej novej funkcii v službe Care Online. Každé auto potrebuje občas trochu starostlivosti. Buď v rámci pravidelnej údržby, alebo možno, keď treba niečo opraviť. Alebo oboje. Vtedy sa obráťte na službu Care Online. So službou Care Online je teraz extrémne ľahké dohodnúť si servis vášho vozidla podľa vašich osobných požiadaviek. Jednoducho si zvolíte servis, ktorý vaše auto potrebuje, typ služby, ktorý požadujete a čas servisu, ktorý sa hodí vám. Následne nastúpi môj dobrý priateľ Jozef Servisný. Zašle vám potvrdenie dohodnutého servisu a uistí sa, že vaše auto bude vyzdvihnuté na požadovanej adrese. Vaše vozidlo dostane servis podľa vašich želaní. Postaráme sa o všetko, takže vy môžete odpočívať alebo sa sústrediť na svoju prácu. Táto nová funkcia v službe Care Online vám poskytuje lepšiu osobnú kontrolu, je účinnejšia a rýchlejšie vás vráti na cesty. To všetko podľa vašich osobných požiadaviek. A to je to, čo voláme lepšia starostlivosť. Business Lease. Same cars, better care.